Čaute, máme tu ďalší diel Jeden deň ako. Dnes sa pozrieme na varenie piva. V tejto časti si prídu pivári na svoje, pretože sa pohráme s japonkami, zajazdíme si na malmobile, vyčistíme pivné tanky, vylejeme pivo do kanála, nerozbitné fľaše naplníme pivom a nakoniec si zasúťažíme o špeciálnu edíciu Piva Sessler. Dobré ránko. Vítam ťa v pivovare Jasladovni Sessler. Páči sa tričko, nebudeme sa zdržovať zbytočnými rečami a ideme rovno pracovať. Poďme na to. Pred spustením výroby sa robí príjem jačmena. Jačmen sa najprv robia vzorky, či sú napadnutí škodcami. Ako prebieha také, že robia máme sa, laboratórium svoje, kde v podstate máme laborantky, ktoré robia rozbory. Najprv sa robí kontrol na škodcov, či jačmen je napadnutý škodcami, keď je všetko v poriadku. Jačmen sa dopraví dopravnými cestami do čističky, kde sa zbavuje nečistôt, mechanických nečistôt, kovových nečistôt a do produkcie, do výroby ide už len jačmen najvyššej kvality. Čiže tou tvojou úlohou prvou bude tento jačmen nahrnúť, aby sa dostal dopravnými cestami do štokov. Ty kokos. Čiže sem príde vyčistený jačmen na tento sklad a z tohoto skladu sa následne dáva do štokov na zamáčacích, kde jačmen začína klíčiť, kde zvyšujeme jeho vlhkosť. Potom, ako sme si nahrnuli jačmen, dali sme si ho do zamáčacích štokov, po dvoch nohách sa jačmen vymočí, voda sa vypustí a jačmen sa pomocou vozíkov dáva na humna, kde sa nastiera. Jasne. To znamená, tvojou ďalšou úlohou bude to, že proste si jačmen nasypeš do vozíka, do tej japonky, prevezieš ho na humno, tam ho vysypeš a potom ho budeš nastierať. Mokrý? Aha, je mokrý. Aha, namočený, jasné. No. Takže takto. Zvládneš, alebo ti pomôžeme? Zvládnem, však som nejaký chlap pre Boha živého. Ty kokos. Ja si s tým musím poradiť. Dobre, takže rozbeh. Dobre. Zo spodu tu. Dobre. Na 4 kopy, hej. Čo, namáhavá práca? Celkom dosť. Toto takú nehodu, to nevieš, kto nám spravil túto nehodu. To bolo? Vieš, aký budem jeden deň ako murárom, čo dúfam, že budeš čo skoro, tak to prídem opraviť. Dobre, šaká? Dobre, dohnutý. A dalej, túto. Dobre. Ak máme nasletý jačmen, to znamená, že musíme každý deň preorávať, aby nevznikali plesne. Jasne. Čiže majstri sú tu na to, aby si skontrolovali, nastavia cyklus pre pracovníkov, v akých hodinách intervaloch sa bude preorávať. Preoráva sa to touto račkou. Jasne. Kolesá veľmi dobré, tlniče vynikajúce, sedadlo je celkom pohodlné. ABS, ESP a tieto veci zabudnite. Z celkového hodnotenia a parkujem to do mojej garáže, dávam tomuto vozítku 99%. Teraz sa nachádzam na jednom z našich 9 umien. Keď sa pozrieš,
tak jačmeň je vyklíčený, má také korienky. Áno, či to keď si teraz zasadím, tak bude mať... Jačmeň. Čiže toto je, aby ten proces klíčenia sa ukončil, tak potom ideme na hvozd, kde sa hvozd potom, na hvozd vysuší ten slad zelený. Jasné. To si môžeš zobrať domov. A teraz si pôjdeme vyskúšať tú prácu, ako sa ten slad zbiera do vozíkov, takzvaných japoniek, to je tento vozík. Tu máš vozík, tu máš nástroj a pekné z lopatu si daj do vozíka a odniesie si to. Aha. Dobre? Okay. A plný vozík ale. Takto sa to voľa kedy robilo, troška, doba trošku pokročila. Máme tu tzv. Malmobil, kde ten malmobil zbiera ten jačmen automaticky, ty len zobrieš ten vozík. Aha. Čiže môžeš zobrať vozík, pripojiť si ho k malmobilu a tam ti to následne pracovníci ukážu, ako sa s tým robí. No. Čo sa si mám zaháknuť? No poď. Ja som, to bude rýchlo asi povedať, či? No ty kokos. Asi stačí! Nevedel som to odhadnúť. Teraz to musíš z rukou zhrabať, odložiť to do toho vozíka, aby sa som to rovnomene rozneslo. Som si asi trošku rozneslo. Je veľa naložil, či? No, uvidím, jak to s tebou zatancuje, no, keď tak tí chlapi pomôžu. No a vyskúša si to. Ty kokos. Aha, jasne, môžem šoferovať, dobre. No, máš taký galaktický vozík. Aký? Galaktický. Ty kokos, toto bude boleť. Dobre, dobre, zvládol. Nechaj. Cieľová rovinka sa blíži. Formula číslo Kali sa blíži do svojho cieľa. Pravú sem, pravú dole. Nie. Tak. Ešte? Ešte. Kokos. Raz, dva, tri. Dobre. Prvý deň, keď sa robí, musíš odtáto na druhej strane dá preskakať. Vo vreci. Tri, dva, jedna, start. Pozor. Berete ma do týmu? Tak som prešiel aj nováčikovskú skúšku. Trošku som sa zadýchal a ideme makať. Teraz sa nachádzame na vrchnej lieske, kde sa predsúša zelený slad. Čiže tvojou úlohou bude vyskúšať si toto prestieranie toho sladu. Slad sa nastiera určitú výšku, musí sa vystrieť na rovnakú plochu, aby neboli rôzne hrbole, aby sa rovnomene presúšil. Náš majster ti ukáže, ako sa tá práca vykonáva a ty si ju vyskúšaš. Tak Jožo, poď mi teda ukázať, že čo mám robiť. Že to musím takto nazhrňať na seba, hej? Rovnomerne nastierať. Nastierať, aha. Ano. To je taký odborný výraz, nastierať. Dobre, čiže toto mám takto spraviť, hej? Môžem si to vyskúšať? Môžeš. Je to ťažké? Není. Ok.
A ono to není ale ľahké. A? Teraz to mám ísť nastierať? A teraz si zober. Toto, hej? Áno. Uhládzaj to. To musí byť rovnomerne nastreté. Aha. Ja mám asi jačmeň už všade. Ešte len budeš mať. Trošku pomaly, bolo by dobre pridať ináč. Hej. Sa tu robia kopy. Aha. Pokazil si to. Haló! Teraz môžeme hovať servis. Pauza! Teraz sa nachádzame na expedícii, odkiaľ expedujeme všetky slady. Uh-huh. Expedujeme ich buď voľne ložené, ktoré idú priamo dopravnými cestami do kamionov. Jasné. Alebo následne v týchto mechoch, 50-kilových, 25-kilových, podľa toho, jak si jasné. Zákazník určí. Ja len, že ten 50-kilový je vlastne moja váha. Áno, no tak super, to sa vyrovná, hádam to zdvihneš niekam. Kolega ti ukáže, jak sa to mechuje, uh-huh. jak to tam padá, jak sa to potom následne mech zašije. Dali sme mech. Áno. Mech. Dávame pozor, aby sme uviazali. Wow, môžem si dať ďalší mech? Môžeš. Môžem si dať ďalší mech. Cisne. To je všetko, čo držať nemusím? Áno. Porucha. Pre zákazníka v Rusku teraz balím. Do Moskvy. Do Moskvy. A kde stlačam play? Toto tu? Hej. Teraz som šil na prázdno. Je to dobré? Dobré, dáme hore. Dobre, dajme hore. Sladovňa Sessler AS pri Kalvárii 17, Slovákia. Očiň charašo jačmeň. Top kvalita Pilsner Malt Floor Malted. Z toho bude Pilsner pivo. Docvakni tam ten štítok, Jožo. Nech Rusi vedia, že čo pijú. Teraz si nachystal už slad, už si bol aj na expedícii a už si ho celý videl, ako sa chystá. Jo, aj som to vyskúšal. Teraz si vlastne nachystal ten slad, teraz sa dal zošrotovať, nasypal sa do násypníku. Teraz sa vlastne presype podľa receptúry sen do tejto varnej nádoby. Jasné. Nasype sa slad, pridá sa voda a začína sa variť. Takže pivo máme už uvarené, pokračujeme s ním do kvásnej nádoby. Tam vlastne to pivo kvasí, keď je to napríklad 11, tak kvasí 11 dní, keď je to 20, kvasí 20 tak dní. Tak toto je, aha. Takže pivo ti vlastne vykvasí a potom postupuje ďalej do ležiackých tankov, to sú vlastne tieto. Jasné. Taká 11 leží približne mesiac, 20 nám leží nejaké 3 mesiace a potom je to pivo hotové a môžeš ho vlastne začať piť. Páči sa, daj si bundu na seba. A treba ísť teraz vyčistiť ten tank, ale normálne už. Ako sa to robí, tak... Tank L8. Toto ideme... Najprv si hadicu zober. Ktorú? Odpadová hadica. Odpadovú hadicu. Dám do kanála. Smerom k odtoku. Napojiť túto dole, na ventil. Vyšrobovať. Najprv ti musí dosadnúť hrdlo a potom to tam začne šrobovať. Aha, jasne. No tak. Dobre. Dobre. Teraz si otvor dvere tanku. Odšrobovať. Tak? Či ešte? No. Stačí. Potiahnuť a otvoriť dvere. To tam na bočnú stranu, potlač. Tak, otvor dvere. Zadrž dých, natiahni sa po tú panenku a vyťahni. Ten, tuto je také kolové, uško, tak to vyťahni. Máme vnútri pivo? Áno, to je zvyšok piva. Zvyšok piva? To je iný kandel tam vnútri. Trošku som si tak schválne dýchol, či čo to je. Dobre, otvoriť ventil a vypustiť to celé. Takto sa pivo vypúšťa do kanála.
A jak to vyčistíme teraz? Čo to vystriekame? Hadicou sa to bude striekať a hlavne hrubé kvasnice, nech to odteče všetko. Jasné. Ten hlavný bordel sa vystrieka, preto máš aj baterku máš použiť, aby si si svietil, že kde je bordel, vystriekneš to celé. Dobre. A potom ja tou vodou s mydlom celé to umyť, oplachnúť spredu tanga. Akože spredu umyť takto. A tam z toho zadu, tam len mám striekať vodu, oni sa splavia, hej? Nejako to. No hej, to stačí. Tank vnútri je dobrý. Dobre. Toto. Idlo, húbku. Áno, áno, pochopil som. Toto zoberiem zatiaľ. Najprv dvere. Dobre, to stačí. Dobre. Gumu. Jasné. Celú znútra hlavne. Ten žlap, to je najdôležitejšie. Aha. Určite bude treba aj tento štupel vyčistiť. Takže ho rovno vyčistíme. Čiže to Jožo nevidel. Všetko v poriadku, Jožo. To, čo si počul, že padlo, to mi padli porty. Aj toto som už vyčistil. Panenku. No, dobre. Vynikajúco. Voda. Oplachnúť. Oplachnúť. Dobre. OK. Trošku pridám, ale nemoc. Tak sem položíš gumu a dvere nasuníš dovnútra. Nech ostane otvorený tank. Tak, vybavené, hej. Teraz, keď pôjdeme ďalej, musíme nasudovať, aby sa to mohlo sa zákazníkovi alebo po prípade fľaškovať. Nasunieme si toto. Zavreš. Pustím si toto. Pustíš si, hej. Teraz si pomaly pustíš prívod do kegu, áno, ten, dole. Už ti, môžeš pustiť. A on ti vlastne teraz začne tiec pivo donútra do kegu a vytlača to CO2. Môj prvý súd plný piva. Teda on je váš, ale ja ho plním. A potom si ho pôjdem teda čo? Na flaškovať, hej. Čiže on sa najskôr dostane do takýchto menších súdov a potom sa z toho flašuje. Flašuje, hej. Dáďa, mňa by zaujímalo, že koľko litrov piva sa v pivovare Sessler vyrobí za celý rok? Za minulý rok sme vyrobili okolo 2500 hektolitrov, čo je 250 tisíc litrov. 250 tisíc litrov, ty brďo. 250... No. Hej, halo, toto zastav, najskôr? Áno. Môžeš to... aj toto jedno. A aj pivo do kegu. Dobre. Teraz odstav, odraz. Ja sa tohoto bojím hrozne. Neboj. Počkej, umiem si ruky trošku. Ja zase tady sa mal. Dezinfekčné čidlo. Tuto, hej? Áno. Na ten narážač. Vybavené. Stoj. Zem si odlož sud. Zober si prepravku. Ideme si preflašať. No dobre. Bude to etiketa špeciálna edícia jeden deň ako. O tieto piva, ktoré teraz naetiketujeme, budete vy súťažiť. Nezabudnite, v závere našej relácie bude položená otázka a vy do komentu pod video napíšete správnu odpoveď. A my v určitý deň a v určitý čas vyhodnotíme túto súťaž. Nájdeme jedného z vás, ktorý to vyhrá a vyhrá takéto piva. Ideme etiketovať. Stredná čiarka. Zhruba do stredu. Čo robiť, keď mi to nedrží? Mám to naetiketované. Už som sa naučil aj to povedať. Čo ideme ďalej? Ideme flašovať. Čo to všetko obnáša? Polo si flašky.
ideme si naraziť vlastne ten kek, ktorý si si naplnil. Áno. Si ho nasudoval. Takže naražať už vieš, že si ho môžeš naraziť. Aha. Dobre. Takže, takto. To je dobre? Áno, pohodne. Dobre. Teraz nachystáme celú tú plničku, pustíme si pivo do tohto válca vlastne. Jasné. A pustíme si trocha vzduchu, aby nám tam šlo. Dobre, už nám odpúšťa, začína sa nám pivo plniť. Flašky. Dáš si ich sem, ale pozor, pridrž si ich, lebo ten tlak by ti mohol vystreliť. Pustíš vodu na chvíľku a necháš chvíľku otiec, nech ti vytečie. Aha, dobre. Môžeš, nechám môžeš striedať tie veci, nech vyteká. Aha, to musím stlačiť, hej? Len si ich pridržávaj, to nemusím zmaginať, len si ich pridrž trocha a tam túto druhou. Dnesky sú to po dve. Môžeš vypať, stačí. Nechá to odtiecť. Nerozbij si fľaše, kým s nimi, kým ich toto. Dneska sa mi darí. No, máme, prosím ťa, nejakú metlu? OK, fľaše máme teda umyté, aj rozbité. Dobre, ideme teraz fľašovať. Máš umytú fľašu. Celú si to vlastne nasadíš sem. Jasné. Pustíš tam trocha vzduchu. Aha. Na chvíľku počkáš. Pár sekúnd. Teraz tam ide ten... Teraz si šiel vzduch, teraz si to zavrieš. A teraz počkaj, kým ti natečie pivo. Dobre, teraz táto napríklad už je, keď vidíš, že je plná. Áno. Pomaly si ju otvorím, keď ju príliš rýchlo otvoríš, tak to vystrelí. Tak ti vypení strašne to pivo. Sem si dáš vlastne korunku. Áno. Teraz si ju odopnem. A zavriem si fľašu a máš hotovú fľašu. Dobre, aj táto už je. Neotváraj ich rad radom, nechaj ich takto a po jednej stole, lebo ti vyprchá. Nachystaj si korunku. Korunka. Korunka je nachystaná. Pridrž si tú fľašu a zmagni ten červený tlačítko. Stačí. Teraz ju pokazil už celú, lebo musíš ju celú otvoriť. Lebo si to celé rýchlo Čak si povedal, že som to pokazil, tak to mám rýchlo otvoriť. No, tak som to znemyslela, no. Nevadí. Špeciálna edícia piva Sessler, jeden deň ako. 20-ka svetlý špeciál. Nádherná 20-ka. Mišo viacej vypil a pokazil a rozbil, ako urobil. Mišovi sa dnes celkom darilo. Všetky práce, ktoré vykonával, boli urobené v poriadku. Samozrejme, ten vozík, ktorý s ním trošku tancoval, je to povaha toho, že proste je to 200-kilový vozík, ktorý teda majú aj naši chlapi dosť čo robiť s ním. Ale nakoniec to bolo celkom v pohode na to, že to bol prvý deň. A v podstate všetky práce, ktoré vykonal, ako som povedal, boli v poriadku. Jeden deň ako sladár a pivovarník sa celkom podaril. Súťažná otázka znie, koľko litrov piva sa vyrobí za celý rok v pivovare Sessler? Svoje odpovede mi píšte dole do komentov a ja vyžrebujem niekoho z vás, samozrejme o tom budete vedieť a pošleme mu nádherné a vynikajúce chutné vzorky pivovaru Sessler. Sledujte ma, komentujte a čekujte, čo bude ďalej. Michal, ale nie si na dovolenke, švíhaj. Poď, dáme ich vonku. To nedáš. Okay, yeah.